Lidl prednedávnom spustil kampaň na mystery boxy. Spravili okolo toho veľké halo, zavolali si rôznych influencerov na videá, no a vraj vyrobili len 100 kusov. No a tu je jeden z nich. Čaute, ja som Samo. A ja som Vlaďka. Dneska si ideme rozbaliť tento obrovský mystery box. Aby sme si na začiatok vysvetlili, o čo ide. V tomto mystery boxe, ktorý stal 25 €, by mali byť veci v hodnote okolo 100 €. Čiže by to mal byť win-win, avšak bolo ich vyrobených len 100 kusov. Nejakým zázrakom sa mi podarilo ráno vstať skorej, túto Vlaďka ma zobudila, no a mali sme naštartované 2 telefóny a 1 tablet, aby sme sa k jednému z tých boxov dostali, no a teda. Vlaďka, čo by si chcela vyťahnuť z tohoto mystery boxu, potom jak si zhliadla tých influencerov, ktorí si povyťahovali kadejaké zaujímavé veci z toho, čo by si ty chcela vyťahnuť z toho boxu? Monterky. Monterky. Alebo že čižmy Lidl. Čiže mi Lidl som rozmýšľal aj ja, tie také marky, keď boli fajnové, tie by som chcel. Videli sme tam ale aj fritézu, že si vyťahli, myslím si, že aspoň na 2 videách. Počkej, airfryer a fritéza, to je rozdielne veci. Airfryer sme To je videli. to isté. Airfryer, ti Je smaží to na... vzdušná fritéza. No áno. Fritéza. No dobre. Čiže by som si chcela vyťahnuť fritézu. Neviem síce, kde by sme to už dali, v tej našej mini kuchynke, ale fritéza by bola pecka. Ty by si čo chcel vyťahnuť, Samko? Ja by som si chcel vyťahnuť traktor. Prečo si myslíš, že Lidl spustil takúto kampaň, kde rozdáva veci za stovky eur, vlastne za zlomok ceny? Prečo si myslíš, že to spravili? Asi skrz sťahovanie aplikácie, pretože vyslovene sa to dalo získať len cez aplikáciu, cez sekciu Click and Pick a určite tam šlo to navýšiť o tie počty používania aplikácií a trošku tak zdigitalizovať zase tú našu slovenskú populáciu. Čo si myslíš ty? Akože má to dačo do seba, táto myšlienka. Aj dačo na tom pravdy bude, pravda je, že sme to rezervovali cez tú aplikáciu. Možno som si ešte myslel, že majú nejaký dopredaj, vypredaj skladov, že sa potrebujú zbaviť nejakých vecí, ktoré im zbytočne iba stoja na sklade, ale to s tou aplikáciou vydáva asi väčší zmysel. Hej. A možno, že aj to, že si potrebuješ určitým spôsobom udržať tú klientelu. Hej. Tých konkurentov je tu nie že dosť, ale sú veľkí. Hej. Tesco je obrovský konkurent, Kaufland je obrovský konkurent, Biela je obrovský konkurent, všetci to už nejakým spôsobom tlačia cez tú digitálnu stopu, cez tie sociálne médiá a toto je jeden zo spôsobov, ako vlastne zaujať. Hovorilo sa o tom, čiže zvýšilo to povedomie značky. Dobre, dosť našich kecov o tomto boxe. Všetkých zaujíma, čo je vo vnútri, nás takisto. Takže prenehávam ti tú česť a môžeš ho rozbaliť. Hej. Ale ty to lepšie rozbaluješ. Rozbal to. To tam vážne chceš dať. Ale iba tak nakoniec. A presne o tom sme sa aj bavili, že ako či nejakým spôsobom vlastne zabezpečia ten box, aby tam nikto nemusel, alebo teda nemohol nakúkať, respektíve si niečo možno odtiaľ zobrať, vymeniť. Ale teda je to zo všetkých 3 strán. Zapečatené takou nálepkou, hej, dá sa odlepiť, ale bolo by vidno, že Asi by to bolo prelepené. No čo, je tam ten traktor? Neviem, čo tam nači. Alebo by sme to mohli, vieš, ako v Pulp Fiction, my sa pozrieme a vám to aj ukážeme. We happy? Yeah, we happy. A jeme si to pre seba. No, také, že to otvoríme, vieš, a že tam bolo to Žiara. zlaté. Hej. Myslíš, že to zvládnem na strihu tak? No, myslím. Ja už vidím prvú vec, na ktorú som sa troška tešil, že by sme mohli dostať. Zapol som nahrávanie? Zapol, dobre, som sa zlakol. Že? Dobre, môžem teda vybrať prvú vec? Tu vyzerá, že mám nejaký odkaz. Ahoj šťastný majiteľka Mystery Boxu. Dúfame, že ti náš Mystery Box urobil obrovskú radosť. Bla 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 bla. Odfoť sa alebo natoč, čo sa v tvojom boxe nachádza, zdieľaj to na svojich sociálnych sieťach, nezabudni označiť Lidl.sk. Tvoje videá a fotky radi prezdielame u nás na profile. Nech ťa vidia aj naši sledovatelia, tvoj Lidl team. Takže zase budem slávnejší, o 5 ľudí viacej budem mať na mojom YouTube kanáli a na Instagrame. No ale dobre, poďme k obsahu. Ja vidím prvú vec, ktorú som si nedávno aj chcel kúpiť a dlho nad ňou rozmýšľam, že by som si ju kúpil. No a je to... tyčový mixér! Woo! Ja už vidím, čo tam je ďalšie. A potom bola jedna z vecí, ktoré som naozaj nechcel. Ale tu sneháme až na neskôr, lebo je na samom spodku. To však dobre, pôjdeme na svadbu a dáme tam komu. Ale čo?
Dobre, ďalej tu máme niečo na zachovanie športového ducha. A teda súpravu na badminton. Takže z toho sa tiež tešíme, lebo tie naše pálky na záhrade u nás doma sú v celkom takom nedobrom stave. Takže máme Takže nové. fajn, super, tešíme sa. Tých pálok je tam čo? 3? 4. Možno to aj rozváriť. 4 sú. Čiže tu máš takto sieť, čiže si vieš natiahnuť normálne sieť a vieš hrať normálny badminton. Máš tu 4 rakety badmintonové. Poď badminton 5 krát za sebou rýchlo po sebe. Nepoviem, ďakujem. Máš tu košičky a ty tu máš aj takto tyčky, že si to vieš normálne postaviť ľubovoľne vo vzduchu, teda v priestore, vo vzduchu asi nie. A vieš si zahrať badminton. To bola jedna z tých lepších vecí určite. Papier! Máme do čoho baliť darčeky mladí. Had na krku. Ďalej tu máme nejaký, čo to je, bag? Ruksak? To je nejaký bag. Nejaká športová taška. Športová taška. Okay. Máš do posilky ty, ja už do posilky mám jednu, ale aspoň budeš mať veci vždycky po ruke a možno ťa to bude motivovať chodiť častejšie so mnou. Než by som teda často chodil. Ja som častejšie chodila ako ty, ale nevadí. Ale ja tu vidím už všetko. Ostávajú tu 4 veci. Z toho 3 už viem, čo sú, ale toto ešte nevieme. Máme tribor. Čierny, matný 16-dielna súprava. Akože za mňa super. Čiže môžeme darovať niekomu na svadbu, pretože my tých príborov máme až doma. Laďka, chceš nám tomu niečo povedať? K tomu, že mám veľa príborov doma? Ďakujem. Pozdravujem Pinu s čašníkom. Ďalej tu máme kartičky Uno. A sú s Harry Potter tematikou, takže tie asi prenechám tebe. Ty si väčší fanúšik Harryho Pottera ako ja, takže... Alebo? Ďalší svadobný dar. Ďalší svadobný dar. Čiže ďalej tu máme napárovaciu kefu, čo podľa mňa minimálne v tejto domácnosti sám čo určite využije. Takže fajn, super, uvidíme. Ja som také niečo používala v jednej v robote, bolo to fajn. No a ako posledná vec v celom tomto boxe, iba by som ho preklopil takto. Je grill, ten sme zrovna nechceli, teda ja som ho zrovna nechcel. Nechcel som ho preto, lebo v byte je to moc nepraktické, vie ti z toho smrdieť celý byt a takisto sa to na nič čistí, ale vieme to asi využiť niekde na záhrade v lete, keď budeme grilovať, keď sa nám nebude chcieť rozkladať celé ohnisko, tak zoberieme grill, zapojíme ho do predĺžky, opečieme si nejaké mäsa, nejakú zeleninu. Tam ho vieme využiť asi celkom solidne, alebo? Svadobný dar. No dobre, tak toto sú všetky veci z nášho Mystery Boxu, Lidl Mystery Boxu. Ja si myslím, že je tam o dosť viac ako 100 € hodnota, keď sme pozerali len ten grill s tou žehličkou. Vlaďka, čo teba najviac potešilo z celého tohoto boxu? Ja si myslím, že ten mixér je super a určite využijeme aj tú kefu. Ten grill uvidíme, či ostane v našich rukách, alebo možno niekoho z rodiny potešíme. Určite nejaké z tých vecí nezostanú len u nás, ale poputujú nejakým našim rodinným, blízkym alebo priateľom, pretože pokiaľ to my nevieme využiť tak, ako to vedia využiť oni, tak prečo to neposunúť ďalej. Je tam určite niekoľko vecí, ktoré nás potešili, ktoré naplno využijeme, takže sa tešíme. A už len tá skúsenosť vlastne byť v tej stovke, ktorej sa to podarilo čapnúť, je super, takže aj z toho sa najmä tešíme. Si sklamaná, že si nedostala svoje vysnívané gumáky? Akože dosť, akože ja si myslím, že Lidl by to mohol trošku napraviť a napíšte mi, ja vám pošlem našu adresu. A čo ty, čo potešilo najviac teba, alebo čo vidíš ako najviac možno prakticky využiteľné u nás? Mňa najviac asi potešil ten tyčový mixer, ako hovorím, už som nad ním dlhšie rozmýšľal, že by som si nejaký kúpil. Takýto fajn tyčový mixer za 25 € a plus k nemu pár bonusov, grill, hej, nikdy nie je na škodu, takže som rád za ten hlavne. Ja si myslím, že vzhľadom na to, aká to bola veľká kampaň, tak to bude niečo, čo sa bude opakovať, možno aj v najbližšej dobe, takže uvidíme, čo vymyslia ďalej. Možno sa nám podarí mať ďalší. Ja len dúfam, že ste si užili to video, pretože v dnešnej dobe je možno trošku už aj ťažšie dopriať niečo iným ľuďom, aj keď tých kusov bolo vlastne len 100 na taký obrovský záujem. Takže by som možno povedala, že dopraja budete dopriaté. Tu bolo hlboké a krásne. Ako... Talianská prikopa. Dobre, to
to bude všetko na toto video. Dúfam, že ste si tento unboxing užili tak, ako sme si ho užili my. No a vidíme sa zase pri nejakom ďalšom inom videu, možno nejakom unboxingu rozbalovania mystery boxu. Nezabúdajte, robte čo vás baví. Ja si tu točím videjka s krabicami. Čaute. Poko. Ja? Ale ty to lepšie rozbaluješ. Rozbal to. Nebuď, pusti, rozbal to. To tam vážne chceš dať. Ale iba tak nakoniec.